Práve sme zistili, že je tu jeden človek, ktorý sa ale vôbec neusmieva. Tuhľa, aha, ju, Miňa, normálne sa usmej, musíš sa usmiať. Aký, ja hovorím, usmej sa. No, Miňa, nikam nechoď, normálne sa v Prešove usmej. Všetci sa usmievali, je to normálne. Miňa, usmej sa. Furt len, Miňa, no, proste neutečieš. Normálne sa Miňa, usmej sa. Však len trochu sa usmej, no, usmej sa. Presne viem, v čom je jej problém. Viete, o čo ide? Pretože Zuza je jej sestra. A keby nemala sestru Zuzu, ona by bola Zuza. A? Kapli sme na to. Z krovia sa tu na nás vynorila akási normálna pohanská bohyňa. Pozrite. Jednak je normálne holá a jednak sa neusmieva. Čiže my ju do nášho kresťansko-katolícko, čeriepkovského, rómsko-komunitného, misijného prostredia nevezmeme. Skúšame sa natočiť tú bohyňu, či sa náhodou nezačne usmievať, keď nás vidí. My sme takí nákazliví. Ľudia to pozerajú na TikToku, na YouTube a sa potom začínajú usmievať, keď nás vidia. Poď, možno sa niečo zlomí v tej babizni. Vidíš, a nič. No, to je ťažký prípad. Normálna pohanská modla, človeč. Nechoďme veľmi blízko, aby nás neoplula, alebo čo. No a nezabúdajte sa usmievať, ideme. Nech Prešovčania vidia, že sa usmievame. No to sa usmievame. Pozrieš sami, keď ten kúpa, no. Malinu. Aha. Ja som to chcel vyskúšať, že ako to chutí. Studená. Už si nás tu pamätali. Lebo že nikto im nehovorí Boh vám požehnaj, keď odchádza. Len my. Tu je jasný dôkaz, že natáčame Mexiko. Je veľmi smutné, že veľa kresťanov, keď sa chce zabaviť, musí odísť od nás a musí ísť do sveta. Tak ako sme o tom hovorili. Všimol som si, že ľudia, ktorí sa obrátili k Ježišovi, zažívali radosť a lásku. Pretože si uvedomili, že sú milovaní. A človek, ktorý niekoho má rád, ktorý sa cíti milovaný, tak väčšinou necíti smútok. A v ich srdciach to poznanie spôsobovalo radosť. Nemali pocit smútku, nemali pocit, že sú najstrašnejší. Zrazu mali pocit, že niekto sa na nich teší, že môžu na niekoho čakať, že s niekým zažijú nové zážitky. A strašne im to urobilo radosť. A vždy, keď tú radosť v živote strácame, je dôležité si znovu uvedomiť, vy, ktorí veríte v Ježiša, môžete urobiť tú jednoduchú vec. Vždy znovu sa musíme vrácať k Ježišovi, vždy znovu si potrebujeme uvedomiť, ako nás miluje. Vždy znovu sa do toho potrebujeme ponoriť. A moja radosť sa môže obnoviť, keď sa do toho zase ponorí. Radosť, ktorá má sprevádzať celý náš život. Dobrý deň. Práve sme v Prešove uskutočnili zaujímavý vedecko-archeologický mimozemský objav. Našli sme tu tento nápis. Náhoda? Na stene tohto historického objektu v Prešove nachádzame nápis Špek. Náhoda? Keby tu bolo ešte U a R, dostávame priezvisko otca zakladateľa čriepkov. Náhoda? Významnej čriepkovskej osobnosti. Náhoda? Zapretnuté vykava. Ojlo.
pustil nás Ježiš? Ja neviem, vôbec ma to nezaujíma. No, keď vás tak počúvam, čo hovoríte, však ono to hovorí samo za seba. V tom nie je žiadna radosť, čo počúvam. Počúvajte, urobme to, čo predtým. Prečítajme si Božie slovo. Máme mobilné Božie slovo. Kde je vaše srdce, tam je váš poklad. Porovnaj Lukáš 12.34. Lukáš presne o 12.34 hovorí, že kde je tvoje srdce, tam bude tvoj poklad. Keď vy rozprávate, že sa nedá byť veselý, že Ježiš Kristus je pekná vec, ale bohužiaľ realita je ešte krajšia vec, potom ťažká vec ľudia, nedá sa s tým veľa pohnúť. Že vieš, to sú také reči o tom Ježišovi, ale keď je ťažko, kde je Ježiš? Ako sa mám smiať, keď tu Ježiš nie je, keď je mi ťažko? No, a to je práve o tej radosti, že ju nikdy nesmieme stratiť, aj keď je ťažko. Nehovoríš veselo. Aj teraz si hovoril vážne. Je čas na ďalší film. Vtip? Takže tu najvážne reč. No však to sa podarilo, lebo Zuzana sa už smeje. No, a vtip? Ideš? Malý Janko príde domov a plače. Pán farár mi povedal, aby som sa pomodlil 5 očenášov. Ako to mám urobiť? Však ja viem iba jeden. Takéto foto. Dobre. Takéto foto. Poviete, svadba a dievčatá, až na našu Danielu. Vidíte, to bol nápad natáčať s dievčenskou posádkou humoristické čriepky. Hovorí sa, že humor oslobodzuje. V komentároch som čítal, že veľkému množstvu ľudí teraz chýbajú humoristické relácie, ktoré nás kedysi dokázali rozosmiať, aj keď bolo ťažko, aj keď tá politika nestála za nič. Tak kedysi sme si pozreli nejaké humoristické relácie a bolo nám veselšie. Už sme sa tešili na ten večer, že pôjde ďalšie vydanie, no tak možno aj práve preto sa v Čriepkoch snažíme, aby to tu nebolo úplne na plač. Neviem, či ste si všimli, sme vážni. Že keď sa schádzame v chráme, sme úplne vážni. Že na jednej strane pochop, že keď sme v chráme, musí byť nejaká disciplína, musí tam byť nejaký poriadok, lebo inak by tam bola totálna anarchia. Niekto by ležal, niekto by jedol, niekto by tam púšťal mobil, hudbu. Nedalo by sa to vydržať v tom kostole. Ale zase zažil som jednu vec, že bol som mnohokrát na zmrtvých staní Pána, na tej liturgii, na tom liturgickom slávení. Hej? A kňaz hovorí, Pán Ježiš Kristus stal z mŕtvych. Všetci vážni, stoja. Tak ten kňaz potom mal kázeň a v tej kázni povedal vtip, aby sa ľudia aspoň trošku zasmiali. A ľudia? Hej, no ako pozeral po tých ľuďoch, čo tak zomrel? Však Ježiš stál a oni nič. Hej, že to ma tak ako trošku nepáčilo sa mi. Že si povie, hurá, už stal z mŕtvych. Boží ľudia sa musia znova naučiť radovať a tešiť pred Pánom. Aha, Zuz, čítaj. Potešujte, môj ľud praví, váš Boh. Hovorte k srdcu Jeruzalema a volajte mu, že sa skončilo jeho otroctvo. A je odčinenia. Odčinená. Le, činiť a odčiniť. Odčinená. Odčine. Očine. Nie. Nie. Odčinená. Jeho vina. Izaja 40. Chcel som, aby mi svietilo slnko, keď hovorím o Jarke. Lebo Jarka bola také naše veselé slniečko. Aj keď jej humor asi nebol taký divoký ako môj. Teraz je vlastne v decembri 10 rokov odtedy, čo nás Jarka
Gočbenková opustila. Natočili sme o nej dokumentárny film. Ak je v tomto okamihu, ako to pozeráte, hotový, tak dole pod videom je linka. A môžete si na ňu kliknúť. Jarka, ja to hovorím aj v tom dokumente, ma raz prekvapila, že myslím, že mi napísala mail, že v rámci biblickej chvíle si čítala Izaiáša, ktorého si vypočujeme, a bolo tam napísané, že potešujte môj ľud. A ona ma vtedy veľmi povzbudila a napísala mi, že Vlado, ty máš ten dar. A preto vlastne aj túto prácu musíme robiť. A ďakujeme za Jarku, za jej radosť, ktorú toľkým ľuďom priniesla do života. Jarka, vďaka. Tak možno práve preto sa snažíme, aby čriepky boli veľmi veselé, aby ste videli tú radosť Pánovu, aby ste videli, čo Pán robí s nami a čo robí s vami. Ocenili, čo Pán s nami a s vami koná.